Ahojte, pozdravujem vás z veterného Dunajského nábrežia Bratislavského, preto si tu robím takýto vinčuc, ako sa hovorí, ale mám pre vás dôležitú informáciu. V prvom rade ďakujeme všetkým našim podporovateľom, že ste s nami, pretože si uvedomujeme, že ponuka na trhu je veľmi široká, veľmi pestrá a každý si trikrát zváži, na čo mesačne minie peniaze. O to viac sa snažíme vám prinášať obsah, o ktorom veríme a dúfame, že má nejaký zmysel. Takže jedno veľké ďakujeme. Ďakujeme aj vám, ktorí ešte nie ste našimi podporovateľmi a pre vás je asi táto informácia dôležitá, pretože je tu taká možnosť, hovorím to tak tajne, vyskúšať si členstvo zadarmo na týždeň. Pretože najviac podporovateľov máme práve cez Hero Hero a Hero Hero takúto možnosť teraz ponúka. A dostanete sa k celému obsahu tak, ako všetci naši podporovatelia, čiže všetko, čo tam je, bez reklám, skrátka tie isté podmienky, ako majú naši podporovatelia, tak tie budete mať na celý týždeň. Môžete si to vyskúšať cestou tohto QR kódu, ktorý by sa tu mal niekde zjaviť, alebo môžete kliknúť na link, ktorý by sa tu mal niekde zjaviť. No a týždeň budeme v 100% spojení. Takže vyskúšajte, uvidíte a budeme radi, keď s nami ostanete a keď aj neostanete, tak sme vďační za to, že ten príbeh Adela trochu inak tvoríte s nami podľa vašich možností a aj keď si pozriete len tú polovicu z každého rozhovoru, tak keď sa stretneme osobne, napríklad tu na nábreží, tak vám tú druhú polovicu to rozprávam potom. Tak vidíme sa. Ahojte.